Americké prezidentské voľby sú za rohom a trhy sú v napätí. Môže to byť práve tesný súboj, ktorý spôsobí, že sa vaše investície pohnú jedným alebo druhým smerom. Analytici odhadujú, že voľby môžu spôsobiť pokles akciového trhu až o 10%. Ktorý kandidát je zodpovedný za takéto predpovede a ako sa na to pripraviť? V dnešnom videu sa pozrieme na ich ekonomické plány, konkrétne dopady na trhy, do akých sektorov sa oplatí investovať v prípade oboch kandidátoch a tiež vám ukážem, čo urobím so svojimi investíciami v oboch možných prípadoch. Takže určite tu ostaňte až do konca videa, ak ste ešte nedali, tak dajte like a odber a poďme už rovno na video. Tak začal by som klasicky rýchlym updateom portfólia. Môžete vidieť, že aktuálna hodnota portfólia je $29 846, čo je vďaka tomu, že za dnešný deň sme hore 0,96%, čo ako môžete vidieť je lepšie ako všetky indexy. Stále držím zhruba $1100 hotovosti, čo je ekvivalentom 3,7% hodnoty môjho portfólia a na tomto grafe môžete vidieť, že sme zhruba $1000 pod úplným all-time high, ktoré sme dovršili 3 týždne dozadu. Za dnešný deň sa darilo akciám spoločnosti ZIM najviac, tie sú hore takmer 7%, a najhoršie sa darilo v mojej najväčšej pozícii, čo je Luckin Coffee, ktorá je dole 0,87%. A v čase, kedy sú trhy takto vysoko, tak sa môžeme pozrieť pre zmenu na moje najhoršie pozície, teda moje stratové pozície. Tie sú presne 3. Začneme s tou najväčšou stratou, čo je spoločnosť ZIM. Táto spoločnosť mi aktuálne priniesla stratu $2156, čo je zhruba 37,5%. Ale keďže túto akciu držím už cez 2 roky, tak za tú dobu mi spoločnosť vyplatila takmer $1900 v dividendách, čo úplnú väčšinou tejto straty vykrie a tým pádom som na tejto pozícii stratový nejakých $200, čo sa ozaj môže zmeniť v priebehu jedného dňa, ako napríklad ten, čo bol vlastne dneska, keďže tie akcie išli hore o 7% a to je nejakých $300. Druhá strata, značne menšia ako tá predošlá, je na spoločnosti Mobruk. Jedná sa o poľského spracovateľa odpadu, jedná sa dosť taký nudný biznis a ten cashflow, ktorý generovali, bol celkom decent, vtedy keď ja som do nich investoval. Platia aj celkom vysoké dividendy, avšak v tomto prípade tie dividendy už tú stratu nevykryli, som tam stratil nejakých $100 po odrátaní vlastne tejto dividendy. Čo už však hrozné je spoločnosť GoPro. A tak katastrofálne riadený biznis. A v roku 2022 sa to tvárilo, že GoPro je konečne na ceste, kedy ten biznis dokážu obrátiť naspäť do profitabilnej časti. To sa však vôbec nestalo a tá transformácia bola celkom katastrofa a to mi prinieslo stratu 81% alebo nejakých $902. Od posledného videa sme žiadne nové dividendy neobdržali, takže stále sme na úrovni $540 a 15 centov od začiatku tohto roka, čo je priemerne $54 na mesiac, priemerne 1,80 na deň a priemernú pracovnú hodinu. S tým, že rátame 40-hodinový pracovný týždeň, tak som ako keby zarobil 34 centov každú jednu pracovnú hodinu. Ale teraz už prechádzame na hlavnú časť tohto videa. Začneme tým, ako momentálne vyzerajú šance oboch kandidátov na výhru. Tradičné prieskumy nám poskytujú len obmedzený pohľad. Tie ukazujú, že Kamala Harris má malý náskok, väčšinou v rozmedzi 2 až 5%. To však nemusí byť definitívne. Prieskumy sú často nepresné, pretože zahrňajú malé vzorky respondentov a nedokážu úplne odhadnúť, ako voliči skutočne zmýšľajú v deň volieb. Preto čoraz viac investorov sleduje stávkové kancelárie, ktoré historicky bývajú lepším indikátorom. Prečo? Keď ľudia vsadzajú svoje vlastné peniaze, majú tendenciu rozmýšľať oveľa kritickejšie a zvažujú všetky dostupné informácie. Tieto stávky sa spravujú ako hlasovanie peňaženkou. Každý dolár, ktorý niekto vsadí, je ekvivalent hlasovania v prieskume, ale tentokrát na základe reálnych očakávaní. Momentálne sa na výsledok volieb pretočilo až 1,9 miliardy dolárov. To znamená, že vzorka je omnoho väčšia než v tradičných prieskumov. Podľa stávkových kancelárií, ako je napríklad tento spomínaný Polymarket, má Donald Trump aktuálne 56% šancu na výhru, zatiaľ čo Kamala Harris má iba 44% šancu. To je veľký rozdiel oproti prieskumom, ktoré naznačujú tesné vedenie Kamaly Harris. Je dôležité však uvedomiť, že tieto percentá nie sú konečné a môžu sa rýchlo meniť.
Napríklad Trump získal tento nárast po nedávnej viceprezidentskej debate, kde bol výkon jeho kandidáta na viceprezidenta pozitívne prijatý. Stavkové kurzy tak reagujú rýchlo na dôležité politické udalosti a vyjadrenia kandidátov, čo ich robí veľmi dynamickým nástrojom na sledovanie nálady na trhu. Pre nás, ako investorov, je dôležitejšie pochopiť, ako tieto voľby ovplyvnia trh. Trhy sú totiž pred voľbami veľmi citlivé na neistotu. Táto neistota môže krátkodobo spôsobiť vyššiu volatilitu, možno aj pokles trhov. Historicky však vieme, že voľby nemajú výrazný dlhodobý dopad na rast akcií. Napriek všetkému, trhy rástli v priemere o 9,9% ročne pod republikánmi a 12,9% pod demokratmi. Ale keď vezmeme do úvahy globálne udalosti ako vojny či pandemické krízy, tak tieto percentá rastu sú identické. Teraz sa poďme pozrieť na konkrétne opatrenia, ktoré obaja kandidáti plánujú zaviesť, pretože práve tie môžu formovať trhy, ovplyvniť sektory, do ktorých investujeme. Kamala Harris ako viceprezidentka sa sústreďuje na sociálne a environmentálne otázky. Toto sú hlavné body jej ekonomickej stratégie. Prvým bodom je zníženie úrokových sadzieb. Druhým bodom je zvýšenie korporátnych daní z 21 na 28%. To je krok, ktorý by mohol výrazne znížiť čisté zisky firiem. Ak trhy nechajú PE pomery nezmenené, akcie by mohli klesnúť až o 10%. Prechod na obnoviteľné zdroje energie, to je bod číslo 3. Kamala chce investovať do zelených technológií a znížiť závislosť na rope, čo je dobrá správa pre firmy zamerané na čistú energiu. Štvrtým bodom je zvýšenie minimálnej federálnej mzdy z $7,5 na $15. To by mohlo ovplyvniť spoločnosti, ktoré sú závislé na pracovnej vlastnej sile, ako sú napríklad fastfoodové reťazce či maloobchody. Regulácie proti firmám v daňových rajoch. Kamala plánuje prísnejšie kontroly firiem, ktoré sa snažia vyhnúť plateniu daní presunom sídel do zahraničia. Týmto môžu byť ovplyvnené značne najmä big tech spoločnosti, ktoré majú značnú časť svojich peňazí uväznených v Írsku a v iných daňových rajoch pre korporácie. A na poslednom bode je regulácia buybackov. Aby sa spoločnosti nevyhýbali daniam, plánuje zaviesť regulácie týkajúce sa spätných odkupov akcií a ich zdanenie. Diskutovalo sa o 1% dani z buybackov, čo by značne ovplyvnilo vôľu a chuť firiem odkupovať spätne svoje akcie. Tieto opatrenia ukazujú jasné zameranie Kamaly Harris na reguláciu a spravodlivosť na trhu. Pre investorov to môže znamenať väčší tlak na korporácie a ich zisky, ale aj príležitosti v zelených technológiách, ako je napríklad solárna, veterná energia a elektromobily. Donald Trump má úplne iný prístup. Jeho ekonomická stratégia je jasne zameraná na dereguláciu a podporu podnikateľov. Toto sú jeho hlavné ekonomické opatrenia. Rovnako ako Kamala, Trump je za zníženie úrokových sadzieb. Po druhé, zníženie korporátnych daní. Tu nás sa už s Kamalou veľmi neshodujú, práve naopak protirečia si. On chce znížiť korporátnu daň z 21 na 15%. Tento krok by mal okamžitý pozitívny vplyv na ziskovosť firiem a mohol by podporiť rast akciových trhov. Tretím bodom sú tarify na dovoz. Trump chce zavieť 10% tarify na všetky dovážané tovary zo zahraničia a 60% tarify na čínsky dovoz. To by mohlo tvrdo zasiahnuť firmy, ktoré sú závislé od čínskeho dodavateľského reťazca, ale aj samotné čínske firmy budú iste silno zasiahnuté. Po štvrté, jednorazový návrat kapitálu z daňových rajov. Firmy by mohli bez veľkých daňových nákladov preniesť kapitál späť do USA, čo by podporilo investície a expand spoločnosti. Toto opatrenie sa týka najmä tých veľkých spoločností ako je Meta, Apple a tak ďalej. Piatým bodom je zrušenie regulácií. Trump sľubuje zrušiť množstvo regulácií, čo by pomohlo najmä menším firmám a podporilo rast small cap spoločnostiam, ktoré posledné roky stagnujú. Šiestým bodom, podpora kryptomien. Trump sa vyjadril pozitívne o kryptomenách, čo by mohlo byť veľkým impulzom pre investorov do tohto sektora a v prípade jeho výhry kryptoinvestori očakávajú značný bull run. Po siedme, ukončenie vojny na Ukrajine. Trump sľubuje, že vojnu na Ukrajine ukončí veľmi rýchlo. Ak sa tak stane, môžeme očakávať postupne uľavovanie sankcií, čo prinesie naspäť lacné vstupy pre európsky priemysel, čo môže viesť k rastu európskych akcií. Trumpové opatrenia sú jasne zamerané na podporu ekonomického rastu, najmä pre veľké americké spoločnosti. Pre investorov to znamená nižšie dane, menej regulácií a potenciálne oživenie malých firiem, ktoré by mohli znova zažiť rast po stagnácii posledných rokov.
Jedna vec, na ktorú si treba dávať pozor, je však jeho plánovanie zavedenie vysokých taríf na dovoz. To by mohlo tvrdšie zasiahnuť spoločnosti, ktoré sú závislé na čínskych dodávkach. Aby toho nebolo málo, tarify na čínske produkty by mohlo viesť k obchodnej vojne medzi USA a Čínou, čo by bola ďalšia komplikácia. Aby sme to zhrnuli, Kamala sa netvári, že by sa nejak chystala podporovať akciové trhy. Práve naopak, pôsobí to, že v liste jej priorít sú akciové trhy na posledných priečkach. Jej výhra však priniesie podporu firiem obnoviteľnej energie a elektromobilov. Trump je známy tým, že rast HDP a akciového trhu je práve naopak na vrchole jeho listu priorít. Jediné, na čo treba dať pozor, sú tarify uvalené na Čínu. To iste zamáva s čínskymi akciami. Predovšetkým e-commerce firmy, elektromobilky, keďže táto tarifa je pre čínske automobilky doslova smrteľná a bude viesť k rastu domácim automobilkám, či je Tesla, Ford a podobne. A teraz k otázke. Ktorému sektoru sa bude dariť bez ohľadu na to, kto vyhrá? Odpoveďou sú rejty. Prečo? Obaja kandidáti sú za nízke úrokové sadzby, čo je pre realitné investičné trusty obrovská výhoda, keďže ich najväčšie náklady súvisia s financovaním a lacnejší kapitál sa rovná nižším nákladom, čo vedie k vyššej profitabilite a to tým pádom vedie k vyššej samotnej dividende. Navyše ani zvýšenie korporátnej dane na 28% by rejty neovplyvnilo, pretože neplatia korporátnu daň. Preto by rejty mohli byť jednou z bezpečných investícií bez ohľadu na výsledok volieb. Bez ohľadu na výsledok volieb. Žiadne akcie nebudem predávať a žiadne výrazné zmeny v portfóliu nenastanú. Čo však si budem musieť dať pozor, je v prípade výhry Trumpa, ako sa budú správať čínske akcie a konkrétne moje Luckin Coffee. Záver. Či už vyhrá Kamala Harris alebo Donald Trump, trhy budú reagovať. Ak vyhrá Kamala, môžeme očakávať tlak na zisky firiem kvôli vyšším daniam a vyššej minimálnej mzde, a na druhej strane budú mať zelené technológie obrovský priestor na rast. Ak vyhrá Trump, čaká nás uvoľnenie regulácie, nižšie dane a potenciálny boom pre malé firmy a kryptomeny. Ale čínske akcie by mohli utrpieť veľkú ranu kvôli vysokým tarifám. To je už však pre toto video, ak sa vám páčilo, zanechajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.